Príjemný a pekný večer, vážení diváci. V pravidelných týždenných reláciách mapujeme mestské športové podujatia. Uvádzame výsledky kolektívov a jednotlivcov. Niekedy pridáme komentár, glosu alebo pochvalu. Ale všetky góly, body, sekundy či centimetre sú dielom konkrétnych ľudí, športovcov. Dnes teda chceme dať priestor tváram a hlasom ľudí, ktorí sa snažia šíriť dobre športové meno nášho mesta. Uvedieme mladých športovcov, ktorí začínajú. A porozprávame niečo o ľuďoch, ktorí majú podiel na tom, že títo mladí ľudia sa dostanú do športu tou najjednoduchšou cestou a vytrvajú v ňom čo najďalej. Pochopiteľne, že podiel na tom majú práve ich tréneri a ľudia, ktorí stoja na prahu ich športovej kariéry. Začneme trebárs v hokeji. Začiatok športovej dráhy môže byť taký, ako ho majú napríklad prípravkári v HKM Humenné. A dotiahnuť to môžu aj tam, kde hrá súčasné hokejové Ačko. A možno aj vyššie, možno aj do reprezentácie. Hovoríme o hokeji, ale môžeme to so všeobecným Humennom aj na iné športy. Futbalisti sa starajú o prípravku. Basketbalisti prešli na systematický výber od mladších žiakov. Volejbalisti majú peknú prácu so žiakmi. Karate má dosť chlapcov a dievčat. Tenis má svoj poter. Každý šport to robí podľa vlastných špecifik a nárokov. Vráťme sa však hokejistom. Prípravkári z 1., 2. a 3. ročníka využívajú ľadovú plochu na spoločný tréning a na ich príprave sa podieľajú tréneri pani Sorokáč Petrovič Tekláč. V tomto športe všetko začína a končí na kvalite korčuľovania. A preto sa tento základ vo forme hier, motivačných cvičení a lákavých súťaživých prvkov opakuje do nekonečná. Rodičia sú žičliví. Dajú deťom na tréningové náklady, na výstroj, na hokejky. A dajú dosť. Pretože v hokeji musí byť všetko originálne, predpisové. A ani v hokeji nie je nič lacné. Sezóna potom strieda sezónu, chlapci podrastú, naučia sa v dobrom slova zmysle využívať lakte a rýchlosť hokejovej hry opantá na dlhý čas. Aby bola kontinuita výchovy zachovaná, prichádzajú na rad hokejové triedy na základných školách. No a majstrovské súťaže, cesty za súpermi, radosné výhry i skľučujúce porážky. Športové triedy pracujú vo futbale, hokeji, pokúšali sa o ne volejbalisti, stolní tenisti. Kde nevznikli, nahradili ich školské športové strediská. Mali veľa predností, ale zápasili s nedostatkom žiakov. Majstrovské súťaže žiakov sú budované podľa školských ročníkov a nedostatočný počet hráčov tréneri pocítili. Športový rast je taká pomyselná pyramída. Pri prechode medzi dorastencov a juniorov, prípadne mužov, sa ukáže aj kvalita prípravy, ktorú deti absolvujú v prípravke. To všetko je cyklus, ktorý trvá 8 až 9 rokov. Tréneri nechávajú doznievať fyzickú námahu a technickú presnosť. Nuž, nech ste chlapci, všetci od tých 7 až 9 rokov na vrchole tej pyramídy. Aj pre náš humenský hokej. Dostať sa z Humenného na majstrovstvá sveta ako reprezentant republiky, to sa podarí naozaj nemnohým. Ale našim nasledujúcim hostom sa to podarilo. Poďme teda spolu s nimi pospomínať. Zo skupiny týchto mladých športov a nadaných ľudí dovolte, vážení diváci, predstaviť vám dvoch. Sú to členovia VKHV z Humenné, konkrétne Marek Mikula, 17-ročný smečiar, výška 196. Troška ďalej od neho napravo je Miroslav Jakubov, univerzál, výška 197. Obidvaja sú žiakmi Združenej strednej školy. To je tá, čo donedávna sme ju poznali ako stredné odborné učilište chemické. Páni, vítajte u mňa a poďme rovno k veci. Po majstrovstva v Európe, kde ste reprezentovali Slovensko, nasledovalo majstrovstva sveta. Kde to bolo a kedy? Tak bolo to
Alžírsku, v hlavnom meste Alžír. Bolo to 26. augusta až do 1. septembra. No, majstrovstva sveta obyčajne sústredia to najlepšie, čo na svete je. Takže len tak úchytkom, ktoré manšafty tam štartovali. Tak bolo tam 16 družstiev, bolo tam z našej skupiny bolo Slovensko, Alžírsko, Egypt, Korea. Potom tam boli družstva ako Rusko, Polsko. A z tých exotických Brazília, Argentína. No, my sme v našej skupine dosiahli takéto výsledky, kto ich zopakuje. Tak, v prvom zápase sme hrali s Južnou Koreou, to sme vyhrali 3-0. Potom sme hrali s Egyptom, to sme vyhrali 3-1. A posledný zápas s Alžírom, to bolo 3-2, sme vyhrali. Znamenalo to postup do 8 finále. To je už istým spôsobom úspech. Ozaj, kto viedol tento celok? Tento celok viedol, ako hlavný tréner bol Jaroslav Volk a asistent trénera bol tréner Dvoran. A povedzte mi, zahrali ste si dosť, patrili ste do základu? Tak ja som nastúpil v prvom zápase proti Koreji, no a potom som sa viac menej, sa mi prestalo dariť, tak som išiel dole. A Jakubov? Ja som nastupoval stabilne v hlavnej šestke, pokiaľ som sa nezranil, to bol v poslednom zápase v skupine a potom som už len bol hlavičkový hráč. No, v 8 finále sme narazili na koho? To ešte sa tam hral taký systém, že tí, čo skončili v prvej skupine, tak hrali medzi sebou o to, že akého dostanú supera. A to sme narazili na Brazíliu. To sme prehrali ľahko 3-0. Tréner dal vtedy možnosť aj tým, čo nehrávajú. A potom, už keď išlo do toho, sme dostali Rusov. No, ozaj, povedzte mi, je veľký rozdiel v poňatí a prevedení volejbalu medzi napríklad našimi reprezentantmi, teda tými, čo ste boli aj vy, a tými exotickými celkami, ja neviem, Brazília, ale z hľadiska volejbalu aj Rusko. Tak rozdiel tam bol určite aj ten výšková preváha, aj myslím, tie parametre boli trošku inšie, ale čo sa týka toho volejbalu, hrajú ten istý štýl ako my, ale tam myslím si, že rozhodla viac psychika ako tie parametre momentálne. Diváci mali záujem o toto majstrovstvo? Tak skôr na tie domáce zápasy, keď hral Alžír v tej skupine, tak tam bolo dosť tých divákov, ale ako čakal som viac. No, no a teraz mi tak povedzte, ale obidvaja a úprimne, boli ste spokojní so sebou a so svojím manšaftom, s jeho výsledkami a hlavne výkonmi tak? Tak sám ako spokojní sme, ale mohlo to byť lepšie, no ako. Skúste takto zo svojho pohľadu povedať, v čom je to, že my Slováci sa na majstrovstvách Slovenska v tých mládežníckych celkoch vždy umiestníme tak maximálne, a to bol úspech, vaše 8. miesto. U dospelých sa ani nedostaneme na tieto majstrovstvá. V čom podľa vás je to zaostávanie za svetom? Tak, ako sa už hovorí, v tom športe to je slovenská mentalita, že už keď sa niečo dosiahne a ešte keď chceme viac, tak povie sa, že stačí. Ale ešte to súvisí aj s tým, že napríklad také krajiny, čo sú svetové, Brazília a Rusi majú o mnoho väčší výber ako my. My sme malá krajina, že na to, že aká sme krajina, podľa mňa sme spravili pekný úspech. Obraťme list. Alžír, exotická krajina pre mňa osobne, ale vôbec aj to pre našich ľudí. Čo vás tam najviac upútalo? Život. A to konkrétne v čom? Život ľudí. V čom sú rýchlejší, ponáhľajú sa, alebo naopak? Je to tam také ako pomaly, tam celkom iný svet. Je tam strašná chudoba. A proste je to celkom iné ako u nás. A tak mesto je výstavné, má budovy, alebo tiež vidieť, že je to tak troška také, Pánu Bohu za chrbátom. No asi tak, je to skôr také staršie budovy a chatrále to. Nebolo tam pekné. No, máte nejaké spomienky, čo, aby sme boli konkrétni, na čo najviac spomínate, čo bolo najpríjemnejšie? Tak čo ja viem,
Mne sa najviac páčilo akurát tí ochrankári a to všetko, ako kom nás behali, ako nás stražili. To tam bolo asi také najzaujímavejšie. Tí policajti a tie autá a všetko. Ste mladí chlapci, čo tak dievčatá v Alžíri? To asi nie. Tam to majú už tak spravené, že tam chodia v habitoch oblečené od hora po spodok, takže... Tam sme si toho neužili. No, obidvaja ste mali v poslednej dobe smolu. Jakubov je, alebo bol dlho zranený, nemohol hrať, vy ste si vymkli členok. Zdá sa, že už je to v poriadku, pretože už ste v zostave. Ako sa nám darí z vášho pohľadu? Je to všetko, čo môžeme vyprodukovať vo VK Chemec, alebo ešte sú tam hodne, je tam ešte hodne rezerv? Čo ja viem, tak zatiaľ oproti minulej sezóne si myslím, že je to lepšie, že sa darí, ale tak to neviem povedať, či... Tak určite sa dá viac, vždy sa dá viac, ale a čo momentálne si, to nejde. Čo si myslíte vy? Myslím si, že dá sa určite oveľa viac a budeme sa snažiť, aby sa to podarilo a uvidí sa potom. No, kadecký vek mladenci končil. Nastupujú juniori. Trúfate si dostať sa ešte do výberu juniorov Slovenska? Tak určite áno. Tak trúfame. Sa tak nedá povedať. Budeme sa snažiť, no, aby sme sa tam dostali. Aj urobíte niečo pre to. Áno. Všetko. No, Jakubova čaká onedlho, teda o pol roka maturita. Vám ešte treba 1,5 roka študovať na tejto škole. Vo volejbale vám to momentálne ide, takže želám vám všetko dobré. V kontaktných športoch máme mestskú tradíciu. Veď napríklad my Humenčania máme majstra sveta v karate. Moškovič dnes je už Bratislavčan, ale patrí k nám. Rodine Winterovcov karate učarovalo. Po sestre je na rade David, 18-ročný reprezentant Slovenska na majstrovstvách sveta. Takže začneme pekne rad radom. Kdeže sme to vlastne reprezentovali Slovensko? Takže boli sme na Cypre vlastne. Na majstrovstvách sveta v kategórii? Kadetov a juniorov. Ja som osobne súťažil v kategórii juniorov do 70 kg. A v disciplíne? Vlastne športový zápas kumite. Len tak pre informáciu našich divákov, koľko pretekárov sa zúčastní takýchto majstrovstiev? Tak na tomto podujatí sa zúčastnilo 80 krajín, ja som ich mal osobne v kategórii 67, takže veľmi veľa. No a od začiatku to bola vylučovacia súťaž? Presne tak. V prvom kole voľný žreb, v druhom kole neskorší finalista alebo úspešný pretekár? Dostal som vlastne estonského pretekára, ktorý bol takisto veľmi dobrý. Bohužiaľ nepodarilo sa mi nad ním vyhrať, ale bol veľmi dobrý, takže potiahol ma aj trošku za sebou a to, že prehral finálový zápas, kde som mohol ísť o to tretie miesto, ale inak v pohode. A konkrétne v čom bol lepší? Bol rýchlejší, bol menší, rýchlejší, húževnatejší, takže asi takto. V predchádzajúcom rozhovore sme hovorili o tom, že tam bolo veľa pretekárov z azijských krajín. Je rozdiel medzi ich ponímaním karate a našim, treba z európskym? Tak jasne, tak oni majú niečo charakteristické pre svoju krajinu, máme niečo pre seba. Aj tento postoj, v akom stoja, v akom zápasia, ako rozmýšľajú, ako sa pohybujú. Predsa európsky pretekári, je to úplne o niečom inom, majú uvoľnenejšie tempo. Tí Azijčani sú tvrdší, taký zakomplexovaný v bojovom postoji. Takže... Je ťažké dostať sa do slovenskej reprezentácie? Tak je to ťažké, pretože vybojovať si postup a dostať sa vlastne do slovenskej reprezentácie, prejsť s rôznymi eliminačnými kolami. Koľko rokov tréningu máš za sebou? Ja osobne trénujem už 13 rokov, takže je to dosť rokov, si myslím. A dokedy to chceš ešte vydržať, teda športovať aktívne a úspešne? Tak dúfam, že ešte do budúcich majstrovstiev sveta. No, ale tam už pôjdeš v kategórii mužov, či ešte stále juniorov? Ešte mi to vyjde, že ešte budem junior. Pokiaľ ide o humenské karate, stojí na mieste, ide dopredu, cúva troška, ako je to vlastne?
Stojí na mieste, nedá sa povedať, stále sa pohybujeme o ten krok, ale ešte je to málo k tomu športovému karate, aby sme sa dostali na tú špičku ako zápas. Lebo predsa majú tam aj finančné prostriedky. S umenom to je stále problematické. Vráťme sa k majstrovstvám sveta. Tvoj subjektívny dojem, pocit, si spokojný so sebou? Pokiaľ by som povedal, že som spokojný, tak asi by to už neviedlo k ničomu a mohol by som s tým prestať, ale stále nie je niečo zlepšovať a ako som sa presvedčil, je tam špička, je tam vlastne neskutočne dobrý pretekári. Spomeň ešte pár ľudí, o ktorých si naozaj myslíš, že boli tí, čo ťa v tomto športe potiahli hodne dopredu. Tak v každom prípade by som poďakoval telovýchovnej jednote Slavia a Centru voľného času Duha Humene, pretože túto cestu mi financovali oni. Takisto by som poďakoval predsedovi telovýchovnej jednoty, pánovi trenérovi, inžinierovi Michalovi Mihalíkovi, môjmu šéf-trenérovi, pani Jane Blichovej, trenérke, aby som nezabudol na svojho kauča a takisto na kondičného trenéra Ivana Labu. Na dverách visí plagát a je tam veľký pohár v karate v Chorvátsku. Čo ty s tým? Tak uskutoční sa to 10. decembra, tak zúčastním sa na tom, uvidíme, ako to tam dopadne. No a potom nasleduje cesta opačným smerom do Nemecka. Čo tam bude? Tam bude otvorená súťaž, vlastne malo by to byť v Koblenzi. Takisto veľmi dobrá súťaž, veľmi kvalitná. Ženský šport to má dnes zložité. Máme prvoligové volejbalistky a futbalistky, sem tam nejaké dievčatá v bojových športoch. Ale boli časy. Boli časy, keď stolné tenisky telovýchovnej jednoty Chemkostav na prelome 80. a 90. rokov patrili k slovenskej špičke a československej elite. Grigorovská, Komiatová, Kovašijová, Salárová, to boli mená s autoritou. Stratili sa však v čase a v súčasnosti stolného tenisu. Ale nie všetky sa stratili. Jana Mihaľovová, kedysi Kovašijová, dnes mamička dvoch detí, sa takmer po 10 ročí vracia. A predstavte si, je úspešná, poráža mužov. Predstavujeme vám teda túto ženu s jej krásnym návratom na zelené stoly. Kedy ste sa začali venovať stolnému tenisu a koľko rokov života ste mu venovali? Stolnému tenisu som sa začala venovať od 7 rokov, keď som prvýkrát navštívila stolnotenisovú halu, kde som prešla, vlastne taký nábor sa robil, kde boli fyzické testy a odtedy som prešla všetkými vekovými kategóriami, aké sú v stolnom tenise. No, vy ste patrili do tej skupiny stolných tenistiek, ktoré mali úspechy. Spomeňte si na svoje najlepšie obdobie, na niektoré úspechy. Najväčšie úspechy sa viažu vlastne k 80. rokom. Je to veľmi dávno, ale čo si spomínam, tak čo sa týka krajských súťaží, tam sme bez medaily neodišli. A celoslovenských druhé miesto vo štvorre, aj Československej republike tiež druhé miesto vo štvorre. No a potom prišlo manželstvo, prišli deti, prišla pauza. Koľko rokov tá pauza trvala? No, bolo to 9 rokov, čo som nehrala stolný tenis. No a my v týchto chvíľach vysielame zábery zo včerajších zápasov. Tam už figurujete ako hráčka za stolom. A s takými vcelku, nie zlomyselnými, ale predsa len s úsmevnými pohľadmi sledujeme, ako komentujú muži, keď ich bijete. My totiž musíme povedať, že pani Mihaľovová hrá za mužov, za B alebo C družstvo EŠKST Humene v 3. alebo 4. lige. Prečo ste sa vrátili? Tak vrátila som sa hlavne kvôli pohybu. Chýbal mi ten pohyb. Sem tam som navštívila aerobik alebo išla si zaplávať, ale keďže stolný tenis je moja srdcová záležitosť, venovala som sa mu strašne veľa rokov, tak hlavne kvôli tomu. A ešte som stretla nášho šéfa stolnotenisového klubu, pána Karandišovského, ktorý mi ponúkol možnosť hrať stolný tenis za mužov, keďže v východoslovenskom kraji ženy vlastne stolný tenis, čo sa týka žien, zanikol a nefunguje. Ste ľavačka, je to vaša výhoda. Ako sa tvária muži, keď ich s tou ľavačkou popreháňate? No, ktorí ako? Niektorí s úsmevom, niektorí si ponadávajú.
ale myslím, že byť ľavákom v stolnom tenise alebo v športe je výhoda. Žiaden športovec nerobí šport len tak pre nič. Má nejaké ciele, nejaké ambície. Nepredpokladám, že by ste mali ambície vrátiť sa tam, kde ste kedysi boli, ale predsa len, aké máte ciele? Predovšetkým ja už v mojom veku radosť zo hry, teším sa, no a keď môžem pomôcť mužstvu urobiť nejaký bod a keď sa darí, tak sa teším. Stolný tenis je v kríze celkovo na Slovensku a nie som istý, či 35. výročie EŠKST Humenné je práve v tom období, ktoré by bolo najlepšie. Ozaj, ako hodnotíte ten stolný tenis v súčasnosti a najmä ten Humenov? Nedá sa to porovnať, keď ja, ako som bola dieťa, to bol vlastne masový šport. Teraz stolný tenis nie je ani futbal, ani hokej a všetko sa točí okolo financií, čiže všade treba zháňať sponzorov. No a je to ťažké, tá základne, čo sa týka detí, tu je pomerne slabá, nie sú vytvorené už tak dobré podmienky a nie sú hlavne financie, takže je to dosť biedne. Dokedy chcete hrať? Dokedy budem vládať, dokedy sa mi bude dariť a dúfam, že dlho, možno v dôchodku. To rád počujem. Doma zrejme máte dobré rodinné zázemie, preto aby ste sa mohli venovať športu a k tomu rodinnému zázemiu patrí už aj ďalšia generácia. Pokiaľ ja o tom niečo viem, tak vaša dcerka Nikolet je tenistkou. Venujete sa jej, chodíte s ňou, teší vás svojimi pokrokmi? Áno, Nikolka, moja dcera od 6 rokov hraje tenis. Dala by som ju aj na stolný tenis, ale nie je tu, bohužiaľ, nie sú vytvorené také podmienky, aby hrala stolný tenis, takže chodíme na zápasy, trénuje, má už pomaličky také prvé úspechy, darí sa jej, hraje za mladšie žiačky. A teraz bude rozprávať náš host, milý host, host, ktorý Humenné pozná, ctí si ho a v sobotu zavítal medzi športovcov. Vážení diváci, televízny komentátor Karol Polák. Dovolte, aby som vám zablahoželal, neviete k čomu, k tomu, že vaše reportovanie zápasu so Španielskom bolo, hádam, jediným svetlým bodom v celej tej našej baráži. Tak to preháňate trošku zase, no. Ozaj, aké ste mali... Ale teší ma to. Ozaj, aké ste mali pocity ako reportér, ako človek pri podávaní takéhoto zápasu? Aké som mal pocity? Bol to druhý prenos, teraz v krátkom časovom úseku po tom, čo ma Markíza oslovila, aby som komentoval zápas s Ruskom. Tam, priznám sa, neboli problémy v tom, že by som si odvykol od tejto mojej práce, ale troška boli problémy zvládnuť, povedal by som, nový systém vysielania, nový systém prenosu televízneho. Ja som bol zvyknutý vždy na to, že som dostal do ruky mikrofón a boli tam technici, zvukári a tí mi mávli, ideš. A komentoval som. Dnes je situácia taká, že ma tam posadili pred taký pult, kde bolo plno gombíkov, tlačidiel, páčok. Môj osobný pocit je taký, že tento prenos so Španielskom, teraz nehovorím o výsledku samozrejme, sa mi ako vydaril. Takže tedy otázka na telo. Aký máte pocit zo slovenského futbalu? Taký, aký som prezentoval v prenose. Sme tam, kde sme. Slovenský futbal dosiahol samozrejme relatívny úspech tým, že sa dostal do baráže, že poprvý raz sme skončili druhý z tých 6 kvalifikácií, čo sme odohrali. Hrali sme 3 európske, 3 svetové kvalifikácie. Prvý raz sme sa dostali na druhé miesto a tým do baráže. Takže je to relatívny úspech, ale musíme si uvedomiť, že slovenský futbal je taký, aký je, že my nemáme dnes futbalistov, ktorí hrajú na špičkovej úrovni. Doteraz naposledy to bol Varga, Stano, ktorý hral v Celtiku, v mužstve, ktoré hrá na špici. Máme tam chlapcov z Rapidu, z Austrie, z Viedenskej, to sú mužstva, ktoré tiež patria k špičke rakúskeho futbalu, ale to je rakúsky futbal, ten je taký, aký je. Ale nemáme ani jedného futbalistu, ktorý hrá v špičkových európskych tímoch. Vráťme sa na prízemie.
Vieme o vás, že vaše srdiečko vždy tak troška bylo pre Slovan. Aj v tom zápase, keď sme sa stretli naposledy, čo sa nám tu v Umenom nevydaril, áno, na to sa už pozabudalo. Ale to nemáte pravdu. To nemáte pravdu. Ja si dovolím vám oponovať, nemáte pravdu. Ako viete, že mne bylo srdiečko pre Slovan? Ja som prišiel do Umeného na futbal, stalo sa to, čo sa stalo, že tam rozhodca neuznal gól, tuším, pred koncom a bol potom z toho zle. Ja som sem prišiel, ako ohromne ste ma privítali všetci, potom odrazu som bol taký istý ako všetci tí ostatní rozhodcovia a všetci Bratislavčania. Ale verte mi, že ja nemám totiž, to by som veľmi rád bol, keby sa ľudia dozvedeli, že ja som sa za tie roky práce v televízii tak odosobnil od klubových pocitov, že skutočne, tu vám môžem vám odprisáhať, ak dokonca, ak sme mali niekedy problémy ako televízni pracovníci, tak mali sme ich na Slovane a na Interi. Vždy sme sa skôr dohodli, čo sa týka prenosu, rozloženia kamier, vstupu na štadión, vôbec celkovej atmosféry s mužstvami mimo Bratislavy. Verím vám, ale ja som chcel otázku niekde inde dostať. My, Humenčania, sme s futbalom teraz biední, paberkujeme. Slovan paberkuje tiež. Prosím vás, povedzte nejakú svoju prognózu, ako to skončí a na záver povedzte našim divákom, čo by ste im želali, ale to sú tí naši humenskí. No. Ako skončí, myslíte, druhá liga, hej? Lebo ako skončí Slovan. Tak ako Humene, skončí kríza? Počúvam, som tu chvíľu teraz na štadióne v Humenom, počúvam, že odchodom Chemlonu vlastne nastali problémy, ako v podstate po väčšine našich športových klubov, nielen futbalových. Čo sa týka Slovana, ja to hovorím každému, aj v Slovane, minule som s Janom Švehlíkom sa stretol na chvíľočku, tak som mu povedal, pozri sa, Janko, to je jeden priemerný druholigový káder, ktorý má Slovan. To nie je mužstvo, ktoré by malo, no postupujú prvé tri mužstva, takže je možné, že do tej trojky sa Slovan dostane. Čo už povedať, no, majte ten futbal radi, majte ho radi aj naďalej, aj keď sú také problémy a pomery, v akých žijeme. Majte ho radi, majte radi šport. A no, povedzme si úplne, keď už máte na tie dve, tri pivečka s borovičkou, tak máte možno aj na vstupné na futbal. Pán Polák, ďakujem vám za rozhovor. Želám vám do ďalšej práce, lebo viem, že odborne pracujete aj v iných inštitúciách. Všetko dobré, zdravíčko a o pár mesiacov či rokov. Dovidenia. Ďakujem. Ale už v lepšej, pre šport lepšej dobe. Najčastejšou otázkou pondelok ráno medzi mužmi je otázka typu, ako sme hrali, ako ste hrali. Pred istým časom sa pýtali jedného funkcionára menšieho humenského klubu rovnako, ako ste včera hrali. Odpoveď znela. Bol to dekábel. Prehrali sme 6-0. Ten dekabel by sme mu odpustili. Nie každý musí vedieť, že francúzske debakel znamená pohroma, hanebná porážka, neúspech. Ale pri tvrdení, že prehrali sme 6-0, sa troška treba zastaviť. Pretože aj športová terminológia má svoju logiku. Uvádzame najprv domáci tým, potom súpera. Tak sa teda píšu a čítajú aj góly a body. Pri víťazstvách je to jednoduché, tam sa nikto nemýli. HK je Humenné, HK Trnava 11-2. HFC Humenné, Rimavská Sobota 2-1. Rovnako aj remíza je bez problémov. HFC Humenné, Sabinov 1-1. Ale prehry, tam to býva troška ináč. Najprv teda dáme počet gólov domácich, potom počet gólov či bodov hostí. A tak teda v zápase Humenné Košice, výsledný stav 0-4. HKM Humenné, Banská Bystrica 2-3. BK Mekom, Poprad 46-54. Ja viem, že rozpráva každý ako chce a že sa to nezmení ani po tejto relácii, ale logika športového vyjadrovania by mala ostať naozaj logická. Nepôsobíme totiž najpresvedčivejšie, keď tvrdíme, že prehrali sme 4-2. Ako? Dali sme 4 góly, dostali len 2 a napriek tomu porážka. Nie. Správne teda, prehrali sme 2-4. V priebehu predchádzajúceho rozprávania spomenuli sme okrajovo aj futbal.
No a futbal, ten si už vybral time-out. Má čas na oddych, má čas na prípravu, ale má čas aj na polčasové hodnotenie ročníka 2005-2006. V sobotu pred 15 hodinou zapískal rozhodca Hracho, mimochodom nevždy presný a presvedčivý, naposledy a ukončil stretnutie HFC Humene Rimavská Sobota s výsledkom 2-1, ale ukončil aj celý náš futbalový rok 2005. Ťažký rok. V jari sme odštartovali do odvety 3. ligy s doslova s kinder tímom. Zodpovednosť museli prevziať hráči z dorastu a zo pár nových hráčov z celkov nižších súťaží. No a po celú jar sme trpli. Chlapcov nechýbala odvaha, bojovnosť, ale aj futbal je na zázraky chudobný. Hrozilo nám vypadnutie aj z 3. ligy. Konečne 12. miesto určilo, že lepším skóre sme sa zachránili. Hráči však odišli do iných klubov, za prácou, vrátili sa do dorastu. U mužov ostali len brankár Pilár a bratia Tomčákovci. A potom prišlo vzkriesenie. Skupina odvážnych ľudí okolo doktora Vrbu sa dala dokopy, zohnala hráčov a po baráži s Liptovským Mikulášom sme sa ocitli v 2. lige. Kolektív sa len dával celú jeseň. Dokopy vyvolával otázniky a nevždy priateľské reakcie divákov. Ubehlo 17 kôl a mohli sme povedať. Nebolo to ľahké, ale vydarilo sa. Po jeseni sme na 9. mieste s 24 bodmi a aktívnym skóre 24-22. A to ešte Rimavskej Sobote, ktorá je pred nami, odčítajú 6 bodov. Ťažisko trénerského poslania niesol Jozef Škrlík a má plné právo povedať svoje hodnotenie. Po tých známych okolnostiach Humenom, keď futbal Humenom bol v podstate v 3. lige na vypadnutie, keď bol na kolenách, ľudia okolo pána Vrbu dali dokopy kader. Samozrejme, musím hodnotiť aj to baražové vystúpenie s Mikulášom. Ten kader sa vlastne úplne bol nový a futbal má svoju logiku, pretože tie prvé zápasy sme boli určite nezohratí. Ten kader sa v priebehu menil. Zobrali sme hráčov, ktorí viac menej boli voľní, ktorých už vlastne nikto nechcel. Takže postupne sme si na seba zvykali, postupne tá robota išla a myslím si, že ten záver jeseň ukázal, keď v podstate sme vyhrali. Teraz 3 zápasy po sebe, aj predtým remizovali v Lipanoch, vyhrali doma s Nitrou. Čiže ten záver ukázal, že má logiku, že už sme trošku predsa len našli svoju takú hernú tvár. Takže myslím si, že 24 bodov momentálne v tej situácii je až nad plán. Do staršieho dorastu sa vrátili niektorí hráči, čo v jari ťahali za mužov a odohrali v celku dobrú jeseň. Skončili na 5. mieste. Bola táto jeseň dobrá aj pre trénera Františka Buzeka? Ja si myslím, že to 5. miesto je asi taký odraz toho pôsobenia tých chlapcov v tej druhej drsenskej lige. Nie sú, ani by som povedal, na špici možno medzi tými prvými, hoď si myslím, že sú tu hráči, ktorí by na to určite mali, ale zase na druhej strane v tých podmienkach, ktorých momentálne Humenom sa s tými chlapcami pracuje, tak si myslím, že to postavenie asi také adekvátne, ale mňa mrzí skôr to, že je tu dosť chlapcov talentovaných, dobrých, ktorí by mohli dosiahnuť viac, len chýbala im tá určitá nejaká tá motivácia. Hľadisko osirelo, hráči pracujú ďalej, pretože od marca pôjde futbal ďalej a bude o čo hrať. Prví traja v tabuľke, momentálne sú to Košice, Slovan a Senec, postúpia do extralígy. Na to nemáme. 7 celkov od 3. po 10. miesto bude hrať celoslovenskej prvej lige. Tam momentálne umiestnením patríme a tam chceme aj hrať. Ale pozor, o to isté bude hrať ešte 13 celkov a ešte 13 kôl. Kto neúspeje, pôjde do druhej ligy, čo bude pripomínať niekdajšiu divíziu východo- a stredoslovenských celkov. Aj tam bude o čo hrať. Tak teda futbalová jeseň je tu. Diváci už kalkulujú, akože to bude v jari. Ozaj, veríte, že to bude dobré? Ja áno. Marná sláva, vážení diváci. Pri rozprávaní čas uteká rýchlo a my sme sa dostali na záver relácie. Ďakujeme vám za pozornosť.
a dovidenia pri ďalších našich športových reláciách. Bop, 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 bop